O biznisu, brandu a brandingu. Brand Talk. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího Brand Talku. Dneska se podíváme na to, jak probíhá rebrand. A mým hostem je Michal Badík, spolumajitel značky Eiffela. Ahoj Michale. Ahoj, ďakujem krásne za pozvanie, pozdravujem divákov. Já se těším, že dneska můžeme spolu projít nejenom příběh Eiffely, ale taky se podívat na to, jak vlastně probíhá celý proces rebrandu a podívat se na ty zákoutí toho, co je skvělé, co je složité a co všechno se během toho může vlastně stát. A mně by se líbilo, kdyby jsme dneska jako povyprávěli celý ten příběh, co všechno může být za úspěchem, neúspěchem a celou tou cestou. Tak možná nás proveď tím, jak to vlastně celý začalo, kde One Pharma se začala měnit na Eiffelu a kdy to vlastně celý vzniklo. I tím, že jsi spolumajitel, tak možná můžeš doplnit, kdo všechno vlastně za celým projektem stojí. To je viac poskladaných otázok, takže pôjdem nejak tak chronologicky a začnem vlastne tým, že kde tá One Pharma vznikla. One Pharma vznikla pred 5 rokmi, kde sme si traja kamaráti, ktorí mali spoločné také tie morálne hodnoty a vedeli o svojich nejakých víziách, ideách a cieľoch, si povedali, že poďme skúsiť spolu vytvoriť spoločnosť alebo firmu, ktorá bude vytvárať produkty týkajúce sa zdravia a naozaj budú orientované priamo na toho koncového zákazníka. To znamená kvalitné produkty, za ktorými si budeme stáť. My, každý z nás sme strávili cez 20 rokov v Big Pharma, v rôznych korporátoch, na rôznych úrovniach, čiže toto bol taký prirodzený vývoj, že týmto smerom by sme chceli ísť v rámci budovania vlastného biznisu. No a tak vznikla One Pharma. No a tým, že sme prišli z Big Pharma, tak samozrejme v tom názve tá farma tam musela byť. A tým, že sme si povedali, že raz budeme jednotka na trhu, tak One Pharma. A zrazu vznikla SROčka, my sme začali si plniť postupne svoje sny. Jak dlouho byl vlastně od té One Pharmy ten proces toho, kde jsme dneska u Eiffely? Kolik let vlastně působila One Pharma na trhu? No, One Pharma vznikla v marci 2020. Takže v podstate Eiffela vznikla tento rok, aj keď ten proces, ako si budeme hovoriť, trval dlhšie, ale v podstate naozaj 5 rokov fungovala One Pharma a teraz... Takže ste vznikli za covidu? No, my sme vznikli 2 týždne pred covidom. No to bol záhul. My sme už mali ľudí na palube, ktorí ako nastúpili, tak ostali sedieť doma. Ne? Čiže my sme mali, dá sa povedať, že isté obdobie, ktoré sme strávili práve tým, že sme formovali to, čo chceme do budúcna robiť a istým spôsobom nám ten COVID aj ukázal cestu. Čiže to, kde sme dnes, alebo aké produkty máme, aké produkty tvoríme, za to môže práve toto obdobie, ktoré nás nasmerovalo. Mě by zajímalo, kdy vznikla vlastně ta potřeba toho posunout tu One Pharmu tam, kde to je dneska. No, rád by som povedal, že nás to napadlo alebo osvietilo, ale nie je to úplne tak, lebo my sme si žili svoj príbeh od začiatku a my sme veľmi rýchlo vystúpali na horu hlupákov. Neviem, či ti hovorí niečo Dunning-Krugerov efekt, tak je to presne o tom, že prišiel teda ten COVID, nejak nás nasmeroval, my sme pochopili, že áno, chceme vyvíjať vlastné produkty, komplexné, tak vznikol Covirin a bol to produkt, ktorý okamžite sa stal veľmi pekne predajným produktom, ľudia si k nemu našli cestu, čo bolo úžasné, videli, že funguje, že má efekt a ten nás vlastne vytiahol hore do tých prvých predajov, prvých úspechov a vtedy sme mali pocit, výborne, darí sa nám, tak teraz potrebujeme spraviť čo? Copy-paste a aplikovať to na nejaké ďalšie nové produkty. No ale práve toto bolo to, že my sme boli na tej hore hlupákov, kedy sme si mysleli, že už dokonale ovládame všetko, ale de facto my sme potrebovali padnúť dolu, aby sme mohli začať znova stúpať pomalšie a aby som povedal, že zodpovednejšie. Čiže to osvietenie neprišlo len tak jedného dňa, že sme sa zobudili, ale boli tam viaceré pohnutky, ktoré nás viedli k tomu, že asi by sme sa mali zamyslieť nad tým, že to, čo robíme, či je postačujúce, čo môžeme zachovať, čo robíme dobre, ale chceme vidieť, že kam sa vieme posúvať ďalej. A pochopili sme, že my, napriek tomu, že máme skúsenosti z Big Pharma, tak nie je to postačujúce na to, aby sme dokázali sami toto vyhodnotiť. Čiže sme si prizvali externistov, expertov a prizvali sme si Katku Ďurčovú, ktorá nám vlastne spravila marketingový audit. No a výstupom bol 100-stranový elaborát a jedným alebo takým tým nosným odporúčaním bolo práve ten rebrand, teda zmeniť tú značku.
právna ochrana, geografická expanzia, odlišiteľnosť, nebyť zaradený v tom segmente farmy. Čiže toto boli atribúty, ktoré jednoznačne poukazovali, že halo, je čas sa nad týmto zamyslieť a je lepšie to urobiť teraz, ako možno o 10 rokov. Je zase horšie to urobiť ako na začiatku, lebo ty sám si hovoril v jednom tvojom podcaste, že najlepšie je sa rebrandu vyhnúť. Áno. Ale už keď, tak je dobré to urobiť vtedy, keď my si povieme, že to chceme a potrebujeme. A ideálně lépe teď, na začátku, Ano. než za 5 let, kdy to bude stát 3x, 4x tolik. No. Takže vlastne od tohto momentu sme začali s touto myšlienkou pracovať a rozmýšľali sme, že ako to vlastne uchopiť, lebo opäť je to téma, ktorú sme pochopili, že in-house my nezvládneme. To znamená, áno, chceme sa rebrandnúť, chceme zmeniť názov, ale no nemôžeme si vymyslieť zase ďalšiu farmu, lebo asi tak by to dopadlo v našej trojici. Takže oslovili sme Go Big Name, Miška Pastiera a Tomáša Petreka a vlastne s nimi sme začali spoluprácu. To boli tie prvé fázy rebrandu, kedy vlastne sa vytvorila Eiffel ako taká. Bolo tam niekoľko tých favoritov, z ktorých sme si mohli vybrať, ale Eiffel bola to, na čom sme sa zhodli. No ale samozrejme sme hneď pochopili, že zmeniť názov úplne nestačí. Je to začátek v podstate. Áno, zmeníme názov, už nepatrí do tej farmy, už sa možno inak vyslovuje, už sa lepšie pamätá, už je odlišiteľný a tak ďalej. Vieme si tam dať ochrannú značku a to sme potrebovali. Ale toto je fakt málo. To znamená, že v rámci tých ašpirácií, ktoré sme mali, že chceme byť odlišiteľní v tom segmente, chceme rásť do ďalších krajín, tak bolo nevyhnutné prekopať aj to portfólio, ktoré sme v tej chvíli mali. To znamená, že vizuál alebo dizajn tých krabičiek a celkovú tú farebnosť značky ako takej. Hej? No a když se vezmeme to chronologicky, takže byla One Pharma. Kolik to bylo let teda? 20, 21, 22, dá sa povedať, že 3,5 roka plus minus. 3,5 roku. 4. Ten rebrand začal kdy? Já jsem viděl nějaké rozhovory s tebou a myslím si, že to bylo rok zpátky? No, je to 20 mesiacov. Ako tá prvá myšlienka, alebo to prvé stretnutie bolo december 24. Pardon, 23. Takže tam to začalo. Áno. Plus minus teda v průběhu jste se dostali díky Katky v podstatě k tomu, že je důležité se k tomu někoho přizvat. A jak dlouho trvala vlastně ta doba, než jste se odhodlali k těm dalším krokům? V podstate od toho auditu, kým sme začali spoluprácu s Go Big Name, tam to bolo nejakých, toto bolo od júla do decembra 5 mesiacov. 5 mesiacov. Plus minus. A tam to vlastne začalo a už sme išli ten celý proces v rámci kreovania nového dizajnu, teda. No super. Nové značky. Co vás na tom začátku, jakoby, co vás nejvíc, tak jako nad čím jste se vy zamýšleli, že fakt jako, že je to, že chceme budovat ten brand, který bude ten odlišný, nebo tam zatím byla nějaká jiná myšlenka? Veľmi dobrá otázka. To prvé, čo bolo a pre nás bolo také nosné, je uvedomiť si, že naozaj, že čo chceme budovať. Lebo dovtedy nás zákazníci, lekári, lekárnici poznali skôr podľa jednotlivých produktov. Vedeli, čo je Covirin, vedeli, čo je Hapevirin, ale netušili, že to je od One Pharmy. A vieme aj z marketingu, že toto je tiež jedna z ciest, ktorou sa dá ísť, že jednotlivé produkty nejakým spôsobom promovať a vyzdvihovať. Ale to je tá drahšia cesta a má svoje úskalia. A my sme si povedali, že to, čo chceme dosiahnuť my, je vybudovať jednu silnú značku. Chceme byť ako značka inšpiráciou a motiváciou pre ľudí, prečo sa majú aktívne starať o svoje zdravie. A to nevieš spraviť cez jeden produkt. Hej, to musíš urobiť ako značka a opäť nie len cez produkty, ale aj cez ďalšie pridružené aktivity a o tom sa môžeme potom neskôr baviť. Presne tak. Lebo tu v tejto Makovici je toho veľa tých myšlienok, ktoré mám do budúcna. Ale s týmto všetkým tam boli aj isté obavy. No a keď prichádza akákoľvek zmena, tak s ňou súvisia nejaké tie obavy. Ale vieš, aká bola moja? Áno. Prvá, keď sme začali sa zamýšľať nad tým, že One Pharmu ideme zmeniť to, čo sme si vymysleli, čo sa nám páči, tak prvé bolo, že, a to som hovoril Miškovi Pastierovi, čo keď sa mi to nebude páčiť, to nové. No a vtedy on sa pozrel na mňa a hovorí, chceš to, čo sa ti páči, alebo to, čo bude fungovať? Lebo to, čo sa ti páči, to máš. A presne o tom toto je, ja som si povedal vtedy, OK, nestaraj sa, vedia, čo majú robiť. Áno. Takže vtedy som naozaj pochopil, že
To nie je len pri rebrande, to je pri všetkom, že prizývať si tých expertov a špecialistov, má to obrovský význam. Ako stojí to prachy, ale na konci to ušetrí prachy do budúcna pri rôznych fuck-upoch. A to, že sme si ich my zažili kopec. No, k něm se ještě dostaneme. To nepochybujem. A v podstatě jakože je tam i ta krásná cesta toho, že vždycky dostaneš nový vhled zvenku a tím pádem i pro sebe si ověříš tu myšlenku, je to dobrý, není to dobrý, jdeme tím směrem, kam chceme jít, že v podstatě ten expert vám dává i tu zpětnou vazbu z toho trhu, kde vy máte ty klapky na očích a v podstatě přesně můžete jít dál. No, takže... Máme prevádzkovú slepotu, absolútnu. Čiže my fakt potrebujeme nestranný názor zvonku, lebo to máš to isté, ako začneš hrať na gitare, vieš prvé akordy a opýtaš sa doma, každý ti bude tlieskať, otec, mama, sestra, brat, kamaráti pri pivku a máš pocit, že môžeš ísť hrať na Wembley. Hej? A není to tak. Prostě potrebuješ fakt kritický názor zvonku. Já si myslím, že tu provozní slepotu mají úplně všichni majitele. Já to mám taky u nás, kde přijdem, tak v podstatě je to tak. Člověk je zabředlý spíš v operativě, než ve strategických věcech. Kolikrát člověk nechce ani vidět některé věci. Ano. A přichází potom na ně vlastně zvenčí, takže... Ale toto nie je chyba, to je v poriadku. To znamená, že my nemáme meniť seba. My skôr sa máme otvárať tomu, že vieme koho osloviť a nebrániť sa tomu, že teda nemôžem všetko zvládnuť sám. To je presne to isté. Ja som prišiel z veľkých korporátov farmaceutických, kde som fungoval v top manažmente. A mal som pocit, že tak dobre, začneme teraz firmu, tak však máme skúsenosti. Túdle, nudle. Hej. Reálne z toho všetkého, čo som navnímal za tých XY rokov, som dokázal v svojej firme aplikovať možno 30-40%. Lebo toto sú úplne iné skúsenosti, úplne iné výzvy. To je pravda. A ja sa tomu strašne teším, pretože učím sa každý jeden deň. Ja ešte ako nesníme predstaviť, že budeme niekedy v nejakom stereotype alebo v nejakej rutine, lebo tu je to naozaj dynamické prostredie a teraz nie len to externé, ale aj to interné. A to je niečo, čo ma stále baví. A v podstatě vlastně jako celou dobu rostete, že? Takže kolik vás je vlastně dneska? No dneska sme v podstate, keď rátam všetkých dokopy, čo pridajú ruku k dielu, tak 12. Takže v podstatě ano, pořád rostete a ano. A je to vlastně, jako jde tam vidět ten posun a to si myslím, že v tom podnikání to je to, co nás vlastně jako baví a žene kupředu, že nechceš zůstat stát na jednom místě a v podstatě chceš jít pořád kupředu, že? A víš, čo nás baví najviac? Ano. Recenzie ľudí. Toto je to, čo nás najviac baví a to je to, čo nás najviac posúva, alebo jednoducho tá myšlienka, ktorá bola na začiatku, že chceme tvoriť produkty, ktoré budú ľuďom pomáhať a budú fungovať, sa týmto naplňa. A každou prečítanou recenziou, ktorá, dám to do úvodzoviek, že niekedy napíšu, že až mi zachránil ten produkt život, tak pre mňa je to také pohľadenie na duši a nie tak pre mňa ako pre môjho parťáka Tibora, ktorý stojí za vývojom produktov, ako fakt odvádza skvelú prácu a naozaj tí ľudia to takto oceňujú a dajú nám to takto vedieť a to je pocit nezaplatenie. Že to je nejvíc tady tohle. Jednoznačně. To je zase potom můžeme se i to pobavit, ale v podstatě, když se dělali jakékoliv hovory, cokoliv s zákazníkama, tak to je přesně ono, že ty potom dozvíš ty příběhy, co jsou zatím, že to není jenom kupujem si Imurin a beru ho pořád, protože proto. Ale ty si slyšíš ten příběh zatím, jo, lepší zdraví, tohle, tamto, sportuju najednou, dělám věci, které jsem předtím nemohl, jo. Ano. A krásný příklad, jakože třeba u nás, jo, jakože mnohem rychleji se zotavujeme z nějakých chřipeček a z takových těch srand, jo, jakože co nás běžně chlapi posouvá na smrtelnou postel. Ano, smrtelná choroba na 6 soplík. Hej, ano, přesně, jo. A najednou ty vlastně jakože bereš to skoro rok a říkáš, tyjo, vidím to na sobě, že to funguje, víš, že to vlastně ani není vynucený a prostě přijdeš do kanclu a řekneš si to. Jo, že v podstatě i to je to téma, si myslím, jak se o té značce dá bavit a určitě. V podstatě to slovo je víc než cokoliv jiného, než nějaký like na sítích, takže. No, to je bez debaty, ako ten peer-to-peer, tá komunikácia a tie odporúčania sú podľa mňa najviac. Keď mám s niečím dobrú skúsenosť, to je to isté, ako ja mám skúsenosť s niektorými značkami, alebo mám ich obľúbené, tak o nich hovorím. Áno. Lebo jednoducho chcem, aby aj môj kamarát alebo moji príbuzní proste mali tú kvalitu, ktorú mám ja, ktorú ja doceňujem, aby ju docenili aj oni a používali. Takže je to tak a chceme, aby naša značka bola práve taká tá vyhľadávaná na základe tej dôvery a že ľudia vložia dôveru do našej značky a tie produkty si obľúbia. A pre mňa je najviac, máme také niektoré referencie, kde
doslova, že napísali, už roky som vyskúšala kadečo možné a toto mi konkrétne pomohlo. Takže si hovorím, že wow, že to je fakt a to je fakt super. ono. No. Ať nezůstaneme jenom u toho hezkého, tak pojďme na nějaký první fuck up v rámci toho průběhu nebo začátku rebrandu. Na začátku, co byl jako úplně nějaký první fuck up, který se říká, že jste si ho zapsali a zapamatovali? No, ich bolo fakt veľa. Ja som za ne vďačný, lebo na tom sa človek učí. Každý fuck up nás niekde posunul. Ten prvý asi, ktorý bol asi taký najväčší a v tom začiatku, bolo, že keď GoBigName pripravil vlastne kompletnú novú tú identitu, tak sme nadobudli pocit, že 80% done a tých 20% toho rebrandu, to už nejak doklepneme in-house. No a toto je, ja neviem, či to môžem nazvať fuck upom, ale to je skôr také, to bolo naše očakávanie. Jo, no, očekávanie versus uvedomenie. Áno, sme si povedali, že tak toto je. Nie, je to presne naopak. Že tá identita to je tých 20% a to všetko, čo malo nasledovať potom, alebo čo aj nasledovalo, je tých 80% za mňa. Pretože spravili krásnu prácu, je to krásny dizajn, značka za mňa super, ja som sa okamžite do nej zamiloval, ale treba tomu vdýchnuť život. Že mám novú značku a od zajtra ju mám niekde, to nestačí. Treba dať tomu nejaký štýl, treba dať tomu osobnosť, treba dať tomu štýl komunikácie, nejaký tone of voice a tak ďalej. Mně se líbilo, jak jsi to jednou řekl, mělo by to mít tu svoji duši. Ano. Ono se to strašně těžké jako přetavuje do toho biznisového světa, dát něčemu jako duši nebo smysl, hodnotu, ale to se mi strašně líbilo, když to říkal tohleto. No ono to potom aj súvisí s tým, že koho si hľadáš na spoluprácu. Vieš? A hľadáš aj nielen po tej morálnej, ale po tej ľudskej stránke niekoho, kto ti bude vyhovať na tú spoluprácu. Lebo tých vendorov na trhu je strašne veľa. Jasne. A áno, môžeš sa rozhodovať podľa rôznych faktorov a môže byť aj cena jedným z nich, ale my sme naozaj pozerali na to, s kým budeme robiť. Čiže ja som nechcel robiť s GoBigName, ja som chcel robiť s Michalom Pastierom. Vedel som prečo. Jasne. Ja som nechcel robiť s Axim, ale chcel som robiť s Katarínou Ďurčovou. A ja som nešiel do spolupráce s Kantor One, ale s Jakubom Kantorom. A vedel som prečo. A až potom som zistil, keď sme s vami začali robiť, že okolo seba máš ďalších kantorovcov, ktorí ako fakt úžasných ľudí, ktorí jednoducho majú ten správny morálny kompas, majú tie hodnoty, ktoré máme my a vtedy tá spolupráca dáva zmysel. Takže áno, ten fuck up bol na to dobrý, že sme si povedali, OK, ale teraz musíme hľadať ďalších profíkov a špecialistov, ktorí to uchopia tak, aby vdýchli tú dušu tomu novému brandu a myslím si, že toto sa nám fakt darí. No mě by zajímalo celkově teda, když jsme se dostali k nám, já jsem nečekal, že se k nám dostaneme přes fuck up, ale OK. Skvělý, tohle je geniální. Ale mě by třeba zajímalo, jakože ten náš proces, jo, jak vlastně vy jste měli očekávání a kdy jste si řekli jako v ten moment, že wow, tak tohle bude velké. No, očakávania boli od začiatku veľmi veľké. Jednoznačne, ako dostali sme do ruky, my sme to nazvali, že taký náš nový klenot, lebo Eiffelu som od prvého momentu takto vnímal a keď som videl ten dizajn tých produktov, tak rovnako. Teraz hovorím, že potrebujem rovnakých profíkov, ktorí tomu vdýchnú tú dušu. A ja som vedel, akým spôsobom pracujete, akých máte klientov, ale vrátim sa k tomu, čo som hovoril pred chvíľou. Som poznal teba ako osobnosť. Čiže dali sme si ten call, ja som ti povedal, s čím sa boríme, ty si to potreboval trošku stráviť a potom si povedal, že... Já si to přesně pamatuju, já jsem byl v Praze na náplavce na procházce, když si mi volal, co se očekává a v jakém časovém harmonogramu se to očekává. A já jsem řekl, OK, výzva přijatá, let's go. Takže... No, bol to záhul ako z časového hľadiska. To som si uvedomoval, že ja som okamžite na teba vyvinul relatívne tlak práve kvôli tomu času, nie kvôli tomu obsahu, lebo asi sme si obidvaja uvedomovali, že ak to má byť, ako hovoríš, veľké, tak ono to ten čas chce, aby to bolo spravené poriadne. Ono všetko aj smerovalo k tomu, že ten čas sme si potom nejakým spôsobom získali. Niekedy chcene, niekedy nechcene. Áno, nechtene. Asi sa aj k tomu dostaneme. Nie, ale to bolo také krásne, že áno, tie očakávania, by som sa vrátil k otázke. Očakávania boli veľké a chceli sme to mať, že premakané.
A vravím, vedel som, ako fungujete, videl som ťa na nejakých stageoch, videl som, akým spôsobom prezentuješ aj svojich klientov a čo si pre nich spravil, takže toto mňa okamžite oslovilo a povedal som si, že OK, poďme do toho. A hovorím, ten ľudský faktor tam zohrával, že gro toho celého, lebo je to o dôvere. To je to isté, ako kedy si obľúbiš tú značku, keď jej dôveruješ. Přesně tak. A ja som ti od prvého momentu dôveroval a som si povedal, však ako nemáme čo stratiť, poďme to vyskúšať. Viaceré veci ma k tomu doťukli a dneska hovorím, že skvelé rozhodnutie. Tak to mě velmi těší a moc děkuju a tohle nebylo domluvené. Ne, vážně tohle, nič nie je domluvené. tohle je přesně, jakože ono to takhle jako zní, ale je to vlastně jako geniální v tom, jak ty to cítíš, protože ne vždycky se, když to řeknu takhle, lidi baví s lidma o tom, jaká je ta služba nebo jaké bylo očekávání, jaký byl ten proces. A já jsem strašně rád, že jsi to takhle jako všechno řekl za sebe, že prostě to takhle i cítil, protože v podstatě tohle je pro nás, když to řeknu blbě, ta největší odměna. Jo, to je přesně to, co jsi řekl, to je ta recenze. To je takové to, potěší tě to víc než like nebo zaplacená faktura, protože víš, že máš společně vybudovaný vztah a přesně tak, jak to máme my v té naší vizi, být parťákem pro tu firmu, která chce vybudovat ten brand. Bez debaty. A čo je dôležité, ľudia nechcú robiť s firmou, ľudia chcú robiť s ľuďmi. Tak. A o tom toto celé je. Přesně. Hej. Ale ešte sa vrátim k tomu, k tej tvojej otázke, lebo som ju úplne nezodpovedal. Áno. Pamätám si ju. Že kedy sme si uvedomili, že to bude veľké. A ja ti poviem presne ten moment a poviem to nielen za seba, ale poviem to aj za Rastia a Tibora, mojich spoločníkov. To bolo po workshope, ktorý sme absolvovali u nás v Bystrici, v našom office, kedy ste prišli. Veľký ensemble a celý deň sme strávili vlastne brainstormovaním. Vy ste nás teda challengeovali k tomu, aby ste navnímali celé to naše fungovanie a vyskladali takú tú štruktúru, že ako by to asi vlastne ako by to celé mohlo vyzerať, celý ten flow toho rebrandu. A musím povedať, že vtedy som pochopil, že sme v správnych rukách a máme od vás také pekné videjko a tam som aj v jednej časti povedal, že na základe toho workshopu som pochopil, že všetko je možné. Nic nie je nemožné, nebo něco takového. To tam tak krásně to tam vyzní ještě v tom střihu, v té hudbě. A je to presne tak. A tedy som si povedal, OK, možno máme veľké nápady a možno veľa z nich bude nezrealizovateľných, ale veľa tých veľkých nápadov s správnym tímom a správnymi ľuďmi sa dá realizovať. Že je to len o tom mindsete, že to chcem. Co vás překvapilo ještě třeba na tom našem přístupu? Jakože víme, že prostě dělali jste se spoustu lidma, tohle, tamto, toto, ale co vás třeba překvapilo u nás, jako u Kantor One? No, ceny, ale zobrali sme Uber, takže pohode. Nie. Víš čo, ja neviem, či je niečo také, čo by som nepovedal, že prekvapilo. Ja by som skôr povedal, že utvrdilo a potešilo. Lebo na nejakú kartu sme stavili. Ako som hovoril, očakávania boli veľké a ono každým tým posunom v procese nás to utvrdzovalo, že sme sa rozhodli správne. Lebo prišli ste vlastne s jasnou stratégiou, zrazu sa črtal manuál, podľa ktorého vieme, ako značka fungovať, ktorý má jasné pravidlá a toto je veľmi dôležité, že ktokoľvek do firmy priskočí, tak toto je niečo, čo bude pre ňo ako Biblia a každý dostane tie isté noty. A toto je napríklad jeden z dôvodov, prečo my sme od prvého začiatku celého rebrandového procesu vťahovali do toho celý tým v rámci informácií. Že jednoducho, aby každý vedel what so go. To je moc dobře, že jste to udělali, protože ne ve všech firmách se to děje. A pak se strašně těžce dostává ta myšlenka celého toho brandu do všech lidí ve firmě. Jo, takže tohle jenom chválím a vím, co jsme všechno připravovali, jak jsme to připravovali a je vlastně super, že s tím pracujete, jo, že přesně měli jste první meeting, kde prostě se všechno řešilo kolem Eiffely a ty mi říkáš, já jim nepotřebuji říkat tu základní myšlenku, oni od toho jsou od začátku. A já říkám, bomba, to je ono. Že vesměs ono to probíhá totiž často tak, že majitel vezme, říká, to je super nápad, jdeme rebrandovat. A nakonec vlastně on je v tom procesu, ale nikdo kolem moc ne. Ano. A pak on vlastně přijde, hodí to na stůl a říká tak a teď budeme superheroes. Jo, že a to často bývá i ten problém, že se do toho nevpouštějí ti lidi, nedá se jim vlastně jako čuchnout toho jádra té značky nebo přesně nacítit si tu duši té značky a
umět s tím pracovat, vnímat to a tyhle věci, takže... Ono asi nám veľmi pomohlo aj práve to, že prišli sme z veľkých firiem, kde sme boli veľké týmy a tu sme v podstate si vytvorili také, ja to nazvem, že rodinné prostredie. Hej? A práve tam je veľmi dôležité byť absolútne transparentný v rámci celej komunikácie a tí ľudí od prvého momentu vťahovať do všetkého, lebo však s kým budeš zdieľať tie informácie? Najprv to robíš preto, lebo ako ti to ide, že prirodzene, ale potom zistíš, že ono je to naozaj aj užitočné, lebo tým pádom ten človek od prvého momentu tej myšlienky tým začína žiť. Lebo sami vieme od seba, že keď počuješ nejakú novú myšlienku, tak nie na prvú ťa to hneď musí nadchnúť. To je pravda. Buď ťa to nadchne, alebo začneš nad tým len tak uvažovať, že OK, dobre, potrebujem viac. A toto bolo aj v prípade Rebrandu a tých ľudí. Oni už niečím žili, už fungovali v nejakom nastavení a teraz tým povieš, že už to nebude One Pharma, už to nebude takáto krabička. No stres, panika. Čiže od prvého momentu musíme povedať prečo, aby to pochopili, že to nie len my sme si tak vymysleli. A druhá vec je potom, že čo to bude znamenať, aké budú tie kroky, aké sú benefity toho celého a tak postupne ich na to pripravať, lebo aj seba sme na to museli pripraviť. To není ľahké. Je to tak. A v podstatě můžeme si říct, že třeba z ty strategické roviny, co jsme dělali společně, tak vypadlo spoustu dalších věcí, i možná spoustu dalších otázek, co se ještě bude řešit, co se nebude řešit. Určitě. Jak se to nastavilo, vymysleli jsme spolu krásný claim. Můžeš ho klidně říct. Hrdina podpory vášho zdravia? Přesně. Áno, to je to, čo chceme. To si tak sedlo. A ono v podstatě jako, je to product placement, my tady máme celou dobu. Ale jako už jenom ten design, ty obaly, celkově, jak si to celý sedlo. iFila celkově, jakože posunulo se to o párník. To není, že jako redesign, jakože malá změna, jo. To je otázka, je potom si člověk podívá tady na oba obaly, tak v podstatě jako už tady vidí člověk tu změnu. Ano. Jo, že v podstatě tohle je už jenom ten vizuální krok a pak vlastně to, co si říkal, jo, že už jenom ta formule a všechno v tom je úplně na jiném levelu a v podstatě takhle by to mělo vypadat, když se dělá rebrand, tak aby to byl vždycky jako posun dopředu. No áno, ako si presne povedal, že ten rebrand to nie je len o zmene názvu, loga a farbičiek, ako my sme naozaj siahli ešte hlbšie a využili túto príležitosť, na ktorú upozornil parťák môj Tibor, ktorý sa venuje vývoju produktov a povedal OK, tak ako priniesme tým ľuďom niečo ešte navyše, lebo rebrand nemá byť len pre nás, má byť aj pre zákazníkov, takže vlastne každý jeden produkt prešiel revíziou na základe nejakých najnovších vedeckých publikácií, dát a tak ďalej, štúdií a jednoducho spravila sa revízia toho zloženia a každý jeden produkt prešiel kvalitatívnou zmenou. A niekde menšou, takmer že kozmetickou, len niektoré zložky sa vymenili za aktívnejšie formy, ako napríklad vitamíny B, ale v niektorých produktoch je zásadná zmena zloženia, ale opäť prečo? Aby to lepšie fungovalo. Aby to malo väčší efekt a aby naozaj tá spokojnosť tých zákazníkov, ktorá je pre nás na prvom mieste, bola ešte vyššia. Aby tam bol ten zážitok. A to je super, že jsi to tak řekl a já bych řekl jenom, dělejte to vždycky takhle, protože je velmi důležité, aby to mělo ten dopad na ty zákazníky, aby to mělo tu hodnotu pro ně. Ten přínos pro ty zákazníky v rámci toho rebrandu by měl být přesně, jak jste to řekli, nejenom pro sebe, ale i pro ně. Určitě. To je úplně alfa omega. A když se dostaneme tady z téhle fáze, udělali jsme vlastně, takže začala se názvem, udělal se vizuál, připravili jsme strategickou část, teďkom jsme v nějaké vlastně fázi spuštění, nebo před měsícem cca se plus minus skoro presne mesiac, no. Spustil rebrand kompletní, šlo to ven. Jak jste vnímali vlastně první ohlasy? Takové ty první pocity z toho, nebo vůbec, jak jste byli jste nervózní předtím, než se to celé spustilo? Já vím, že jo, protože tam byly ještě nějaké venkovní vlivy. Myslel, že toto je rečnícká otázka. K ním se vrátíme po této otázce. Dobre. Jo, jak jste měli vlastně pocity před tím spuštěním i v rámci toho spuštění? No, veľmi zmiešané. Ako na jednej strane, ja som vedel, že sa mi uľaví. Alebo proste už som na to čakal, že chcem, aby tá stránka začala bežať
aby ten vizuál už, aby ľudia po ňom už vedeli siahnuť, aby sa ľudia vedeli k tým produktom dostať, ale zároveň som si uvedomoval, že tam to nekončí. Tam začína zase ďalšia etapa. To znamená, áno, jeden kameň zo srdca odpadol a ďalší prišiel, ale taký ten zase iného charakteru. Očakávania boli aj s určitými obávami, lebo my sme si tiež na ten vizuál museli chvíľku zvykať a rozmýšľali sme, čo to spraví s našimi vernými zákazníkmi. Dostali sme relatívne rýchlo dosť veľa spätných väzieb, lebo sme posielali newsletter na tých existujúcich a ja som bol veľmi milo prekvapený, že sa im to fakt páčilo. Dokonca boli takí, ktorí chceli vedieť, že a čo vás k tomu viedlo. Čiže na tomto si my tiež zakladáme, že im dáme tú informáciu. To naše prečo sme s nimi zdieľali a na základe toho nám fakt ako písomne, že tlieskali, že wow, že to ste dobre uchopili, že nám sa to páči a že nám želajú veľa šťastia a že určite zostávajú vernými zákazníkmi. Ako určite mali sme aj takých, ktorí povedali, to predtým sa mi páčilo viac. Tak jasne. Je to úplne v poriadku, hej. Ako spočítal by som ich asi na jednej ruke, možno na dvoch, ale samozrejme aj takéto ohlasy sú. No a tým, že náš sales team prioritne navštevuje lekárov a lekárne, čiže tú odbornú obec na dennej báze, tak tam sme mali ešte väčšie možno obavy, že ako to tí lekári uchopia aj v kontexte ich pacientov a tak ďalej. A opäť veľmi príjemné prekvapenie, zase tie ani nie že negatívne, ale také pochybovačné emócie alebo spätné väzby by som spočítal na jednej ruke, ale prevažná väčšina povedala, wow, že je to super, tie farby sú krásne, odlišili ste sa, naozaj to ťahá tie oči, a proste je to iné a je to už naozaj, že značka. Že už tam je ten emoční spouštěč v podstatě, který předtím asi nebyl až tak veľký. No nebol to ako taký ten jeden jednotný brand, už teraz je to iné. Aj keď zase je pravda, že niektorí tak pozorujú, tak Kovírin už je Eiffela, trošku si to zamieňajú a toto je zase tiež niečo, čo chce nejaké dovysvetlenie a ukazuje možno tie krabičky vedľa seba, aby pochopili, že toto je ten brand a ten názov je nižší, ale to je prirodzený vývoj a práca s produktom, takže. No a když se přesuneme z emočních spouštěčů, vlastně zalíbení značky na nějakou biznisovou část, jak bys to zhodnotil jako minimálně ten začátek aspoň? No, víme, že potřebujeme spoustu ještě dat a spoustu dalších kroků udělat, ale pojďme si říct jakoby ten začátek, jako je versus očekávání versus to, co se vlastně jako stalo. No, to si dobre povedal. Očakávanie manažujeme už od začiatku, lebo ty by mohli byť zase veľké. Nie. Rebrand nesie so sebou určité riziko. A čím je obsiahlejší, tým väčšie riziko so sebou nesie. A u nás tých rizik tam bolo akože seca kravela. To znamená, že snažili sme sa mať reálne očakávania. Čiže OK, spustíme novú značku a čo sa teraz stane? Už aj odborná literatúra popisuje, že keď robíš nejaký zásadnejší rebrand, tak z tých existujúcich zákazníkov ty môžeš stratiť niekde medzi 5, ale kľudne 50%. Hej? A teraz sprav nejakú predikciu, že koľko to bude v tvojom prípade. No way. Čiže my sme si povedali, že keď bude tá strata niekde na úrovni 10, možno 15-20%, stále je to OK, lebo veríme, že to offsetneme vlastne novými zákazníkmi, pre ktorých ten nový dizajn bude atraktívnejší. No a to, čo sa teším a čo viem vyhodnotiť po prvom mesiaci, je, že my ani u tých existujúcich zákazníkov my ani tých 10% nemáme tú stratu. Fakt vidím, aký je ten pomer tých existujúcich, že okamžite nasadli na tú značku, lebo nám dôverujú a tu bolo veľmi dôležité správne odkomunikovať, čo sa nám myslím si tiež podarilo spoločne. One Pharma sa mení na Eiffela, ale stále sme to my. Áno. Stále sme to my. A to si myslím, že jako takhle, bylo to spoustu strategických příprav, aby to nevypadalo tak jednoduše, jo, ale tu nič nie je jednoduché. My víme, co je zatím, ale přesně jako, že odvyprávět dobře tu story té značky a té změny, si myslím, že je alfa omega toho, co se má udělat, určitě, když se to spustí, aby se právě předešlo. Můžu říct, že jsme byli už u takových věcí, kde se řešilo propad 40-60% v celkových tržbách. U značek, které rebrandli a pak přišli za náma se poradit, co s tím. No, ja ti poviem tak, že keď si vyhodnotím október versus predchádzajúci rok október, tak sme o niečo málo vyššie. Ako jasné, mohli by sme si povedať, no tak tým pádom to nefunguje, lebo však mal by byť náraz 100%. Nie. Pre mňa je úspech, že dokážeme byť aspoň tam, kde sme boli a možno trošku vyššie, lebo to je správny trend.
A ja si myslím, že teraz, keď budeme vyhodnocovať ďalší a ďalší mesiac, tak aj tá efektivita kampaní proste naberie na sile a dôvera ľudí a šerovanie tých informácií. Ono je krásné vidět jako ve výsledcích, že v podstatě máme dvojnásobek objednávek za září, říjen oproti minulému roku. Což jako v celkovém součtu je vlastně super výsledek. Určitě. Pojďme se ještě podívat na další věc a to jsou ty fuck upy. Pojďme si teď prostě jenom dát chviličku, co se nám vlastně jako přihodilo během toho procesu, co jsme spolu řešili, ať už po večerech nebo před náma třeba, co se stalo. Pojďme si dát nějakou takovou rekapitulaci toho, co se všecko vlastně může stát, aniž by jsme... Ako to pomenovať pár slovami, napadol ma film Besené noci v Sietli. Hej? Ono to takto bolo, že tých besených nocí bolo viacej a tých fuck upov bolo fakt veľa. Ježiš, ja neviem, že čím začať. No, co bylo vlastně jako na té cestě třeba? Ja to poviem takto, že myslím si, že ten celý rebrand od začiatku bol uchopený super. A na konci dňa najväčšou slabinou, alebo teda Achillovou pätou bol náš vlastný web. Hej. Prechádzali sme v rámci jednej firmy z jedného systému na ich nový systém a bolo treba vyľaďovať viac vecí, ako sme si mysleli a tým pádom sa to celé posúvalo a tam tých fuck upov bolo akože fakt brutál veľa, lebo nie je to jednoduché celé takto uchopiť. A hlavne, keď niektoré veci nie sú úplne odskúšané v praxi. Takže tam viem, že sme vyľaďovali strašne veľa vecí. Nepoužijem minulý čas, vyľaďujeme. A použijeme budúci, budeme vyľaďovať, lebo to je proces, ktorý tiež asi nikdy neskončí, lebo keby sme zastali, tak stagnujeme a ten vývoj je prirodzený a ten e-commerce je nekompromisný a dynamický. Áno. Našťastie je sa kým inšpirovať, takže potrebovali sme vychytať zásadné muchy, a aby sme to nejak zvládli. Ako tam prepojenie tých všetkých automatizácií skrz účtovný systém, platobné brány a tak ďalej, čo vyzerá, že to je úplne easy peasy vec, nie vždy. Hej, takže to byl asi takový jako jeden z těch fuck upů, který asi taky nejvíc rezonuje. Byly tam ještě nějaké? Po cestě? Něco? Áno, po ceste bolo to, že keď sme mali hotový vlastne ten design manuál prvotný od Go Big Name, tak sme mysleli, že teda doklepneme tých 20%. Jasne. A vtedy sme rozmýšľali, ako to interne uchopiť a ako si to urobiť nejak po svojom, že zvládneme aj ten vizuál materiálov, aj tie claimy a reklamy na posty a tak ďalej. No a preto som ťa oslovil neskôr, lebo sme potom pochopili, že nie, tak toto nefunguje. Ako jednoducho, toto nevieme spraviť. Proste my na toto nemáme tie skills, aby sme tej značke dokázali hodnoverne vdýchnuť ten život. To, že v sebe máme nejakú tú esenciu tej ľudskosti a chceme ju pretaviť von, to je fajn. Ale my nevieme s tou esenciou až tak pracovať, aby sme ju dokázali možno ukázať alebo pretaviť do tej komunikácie značky, firmy, produktov a tak ďalej. A tam si bola jasná voľba. Takže fuck up aj bol v tom, že stále sme si ešte mysleli, že niektoré veci zvládneme aj sami. To si myslím, že tak jako bývá v těch firmách, takže... No, ja som mal takýchto vecí viacej, keď sme riešili logistiku, takisto fulfillmentu som nerozumel ani trošku. Logistika ako také vôbec. Našiel som človeka, ktorého mi odporúčili, Štefana, ktorý 35 rokov strávil v logistike, je expert, je naozaj profík. Dohodli sme si spoluprácu na 4 mesiace a pomohol mi vytendrovať fulfillmentovú firmu. Ten tender vyhrala Špätka vo Zvolenie a to bol fantastický krok a ja som rád, že ich mám. Ale tiež, keby som nemal Štefana, ja neviem, na základe čoho by som sa rozhodol, že koho si vyberiem. Jasne. Možností je veľa, ale teraz ako? Podľa čoho? Potrebuješ niekoho, kto tomu rozumie. Jo, jasně, no, jako jo, vždycky je dobré se s někým poradit, kdo tomu aspoň tě navede, že? Takže tak stejně, jak jste vlastně přišli ke Katce a od Katky jste šli dál a dál a dál, takže vlastně jako vždycky to dává smysl tohle. Určitě. To jsou takové krásné posuny potom, které zpětně umíš vyhodnotit, že jo, tohle bylo dobrá volba, tohle byla třeba horší volba, jo, a člověk to pořád vyhodnocuje, takže ano. a
Já jsem to říkal, nebo říkám to pořád, jako ten rebrand začíná tím spuštěním. To není, že tam to končí a ty jsi to sám taky dneska řekl, že v podstatě ano, tady vás čeká ta nejvíc práce, Áno. kterou musíte začít makat, protože ten rebrand se sám nepostaví, takže... No ja to beriem tak, že všetko doteraz bola prípravná fáza. Hej. To je vlastne, to ako keď ideš na nejakú, keď sales reprezentant ide na návštevu, tak má prípravnú fázu na ten rozhovor, tak to všetko, čo sme spravili, je prípravná fáza na to, čím vlastne chceme žiť a ako má tá značka žiť. Hej. Přesně tak. No. No a pojďme se podívat ještě na chvilku do toho, jak vidíme Eiffelu v budoucnosti, co všechno nás vás čeká, No. co vlastně, na co se nejvíc těšíš v tom celém procesu, v té dlouhodobé vize a kdybys to měl popsat svými slovy teďkom. No, toho je strašne veľa, ale keby som to mal tak zhrnúť možno do takého nejakého jasnejšieho celku, chceme myslieť vo veľkom a nechceme sa tomu brániť. Chceme myslieť až svetovo, pretože veríme, že Eiffela môže byť svetová značka, ale to, čo je takým našim cieľom a to, čo chceme, aby Eiffela bola tá charizmatická, inšpiratívna, motivačná značka pre každého, kto chce niečo spraviť so svojím zdravím. To znamená, chceme, aby si ľudia uvedomovali, že o svoje zdravie sa treba starať. A teraz nemyslím len cez konzumáciu výživových doplnkov, lebo to je len jedna malá časť. My netvrdíme, že jedzte koviny, nebudete navždy zdraví. Takto to nefunguje. Ale je to niečo, čo má svoje miesto v tej aktívnej podpore zdravia a skôr chceme ľuďom ukázať, že každý môže byť tým hrdinom svojho zdravia. A je to tak. Čiže týmto sme začali, tými výživovými doplnkami. Tamto chceme nejakým spôsobom rozrastať do oblasti, ktoré dávajú zmysel a skôr podporujú takú tú vitalitu, až by som povedal, že dlhovekosť, ale skôr tú vitalitu. A čo chceme pridávať, pozerať sa, že čo všetko súvisí s tou aktívnou podporou zdravia, či to už je pohyb, či to je ďalšia forma edukácie, zdravé potraviny, možno nejaké rehabilitačné pomôcky a tak ďalej. Ako, tých možností je veľa, myšlienok takisto. Čiže... Máme je i ve strategii. Áno, takže chceme to nejakým spôsobom rozvíjať. Čo sme sa naučili je, že nechceme ísť len tak, že už náhodne. Pretože veľa vecí sme robili, ako nás napadlo, alebo sme počúvali len ten trh, že niekto nám dal nejaké 2-3 dobré myšlienky a povedali sme si, super nápad, poďme do toho. Ale chceme ísť trošku viacej cieľene. To znamená, má význam obetovať aj časť nejakého budžetu na nejaké analýzy, prieskumy a tak ďalej. Neísť len značením do všetkého, lebo sa mi to páči, ale pozrieť sa, či to naozaj dáva zmysel. A teraz nemyslím len ten ekonomický, ale či to má pridanú hodnotu pre toho zákazníka. Lebo to som hovoril na začiatku, je to dôležité. Že my nechceme predávať produkt za 3 €, lebo dávame lacný produkt zákazníkovi, my mu chceme pomôcť. A takisto v rámci ďalších kategórií chceme robiť niečo, čo bude mať hodnotu pre zákazníka. Takže ako na konci dňa všetko, čo je užitočné, ten nejaký zisk ti prinesie, môže z toho fungovať, ale primárne sa treba zamerať na tie potreby toho zákazníka. A jinak myslím si, že jako to úplně krásně celý shrnul, ale si říkal, že Eiffela míří do světa a já už jsem tam beru do světa. Ja som to videl. Ano. Už teď se chystá do Ameriky, už byla v Dubaji a vozím ji všude na výlety, protože tohle není placená reklama, ale v podstatě tady kolega, který je tady se mnou dneska, tak je jasným důkazem toho, že otevřel moji palubovku v autě a viděl tam i mury. takže jo, potom můžete podívat na nějaké stories, určitě dáme fotku z toho, takže je to prostě, stává se to součástí toho života, jo, že já když to ještě řeknu za sebe, my jsme vlastně, malá byla strašně často nemocná, začali jsme brát i morinky je to mnohem lepší. Jo, jakože fakt to cítíme a není to jakože takové, že měl bys to jenom v hlavě, ale přesně jak jsi to řekl, je to součást nějakého životního stylu. Určitě. A není to jenom o té pilulce. Je to o celé té myšlence zatím a to si myslím, že by mělo spojovat jak ty lidi, tak ten produkt, tak tu značku.
čokoľvek budem hovoriť o efektivite účinnosti našich produktov, nemusí pôsobiť dôveryhodne, lebo je to naša značka. Ale fakt, ja poviem jednu vec. A ty to vypadá, ako kdyby aj prodával. Nie, ja sa teším zo zákazníkov, ako si ty, že takto dajú smerom von tú spätnú väzbu. Chceme, aby naozaj pribúdali, lebo jednoducho tá skúsenosť je fakt vysoko pozitívna a my sa z nej strašne tešíme. Ale keď si hovoril o tom prístupe, ja, keďže som pochádzal z Big Pharma, čo prevažne som robil s liekmi a s vakcínami, u mňa výživový doplnok bol jasne, no. Niekde tesne, že nad zemou kvalitatívne, ale fakt, lebo som tomu nerozumel. A problém je to, že dneska väčšina ľudí nerozumie výživovým doplnkom. Respektíve, výživový doplnok rovná sa vitamíny. Hej? Áno. Nie je to tak. Kvalitný výživový doplnok má absolútne svoje miesto. Je to z anglického slova supplement, čiže doplnok. To znamená, áno, musím sa zdravo stravovať, ale napriek tomu potrebujem mať aj nejaký správny výživový doplnok, aby všetko v tom organizme fungovalo ako má. Presne tak. Podľa toho sme ich vyskladávali. To zloženie je presne tak, aby ten človek dostal to, čo z reálnej potravy nemá šancu v takom množstve, v takej kvalite, v takých koncentráciách získať. Čiže na toto sa naozaj pozeráme ako na tú prvotnú vec. Mě by ještě zajímalo, kdyby jsme to měli krásně celé uzavřít, co by si doporučil lidem, kteří se chystají na rebrand? Jak by znělo tvoje doporučení pro všechny ostatní, kteří se připravují na rebrand? No, v prvom rade, čo odporúčam, je nebáť sa toho, ale je veľmi dôležité si uvedomiť, že či to naozaj potrebujem. Hej? To znamená, že to prizvanie si expertov, a to je asi to moje najväčšie odporúčanie a apel, nebojte sa osloviť expertov. Zaplate si ich, oslovte ich, pýtajte sa ich na názor. Oni vám najlepšie povedia, či to potrebujete a v akom rozsahu a možno, že s kým to robiť. Lebo toto sú také zásadné veci a čo je optimálne, vyvarovať sa tomu už na začiatku, keď tú firmu zakladám. Čiže už možno naozaj tam si prizvať expertov, čo my sme neurobili. A preto vznikla One Pharma, ale to je skúsenosť a ja som za to vďačný. Ja to vôbec neľutujem. Tak toto malo byť. Keď sa vrátim k Dunning-Krugerovmu efektu, každý úspešný človek raz v živote bol na hore hlupákov. Souhlas. Každý z nej zišiel dolu. A je otázka, že koľko z nich začalo stúpať. Keďže sa dostali znova do fázy, že sú úspešní, tak jednoducho ten boj zvládli. Lebo je to istým spôsobom challenge alebo výzva. A my sme už v tej fáze, že zase pomaličky rastieme, ale ten rast už nebude tak rýchly. Bude pomalší, ale bude premyslenejší, strategickejší a dômyselnejší. Perfektní. Já ti moc děkuju. Tohle byl závěr hodný mistra. Ďakujem krásne. Michale, děkuju moc a já se těším na všechno, co nás čeká s iFellowou a co vlastně vás čeká celkově. A to nás toho čaká ešte dosť. Verím tomu. Ja sa veľmi teším. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a ja budem veľmi rád, ak pár mojich myšlienok zaujme divákov a minimálne donúti zamyslieť sa nad tým, že teda čo robiť so svojím brandom a akým spôsobom to uchopiť. Takže tohle byl rebrand a myslím si, že můžete v této epizodě pozbírat spoustu zkušeností, které vlastně předal Michal úplně z praxe. A budeme se těšit u dalšího dílu. Děkuju. Ďakujem krásne ešte raz.